Tak priatelia, brúsenie noža torzného damašku je zakončené. Použité kamene syntetické. Tak to vyzerá fazetka. To je mi oblesk. Posledný kameň 800. Naliva. Finish. Baikali Tufit. Znamená obdoba Arkansasu. Transfluence. Najprv so suspenziou, potom bez suspenzie. Res. Dôstojný. Res je dôstojný. Dvojverstovka. Toto je čaro tých kompozitov. Takže vidíte, že na čo robí takýto damašok pri správnom nabrúsení. Takže to je fešák. Sobota začína. Prajem krásny deň.